Po atentáte na premiéra Roberta Fica sa ukazuje, že niektorí politici nechcú priznať svoju spoluzodpovednosť za šírenie nenávisti v spoločnosti. Podpredseda parlamentu Tibor Gašpar otvorene vyhlásil, že politická strana Demokrati by mala byť rozpustená, keďže podľa neho svojou rétorikou prispela k vytvoreniu atmosféry, ktorá mohla viesť k útoku. V televíznej diskusii Gašpar upozornil na to, že líder demokratov Jaroslav Naď bol spojený s ľuďmi, ktorí verejne útočili na premiéra a vládu. Dokonca existujú náznaky, že atentátnik mal kontakt s členmi demokratov. Polícia a spravodajské služby už preverujú možné väzby medzi útočníkom a opozíciou. Naď sa voči obvineniam bráni a tvrdí, že ide o politickú kampaň voči nemu. Jeho vyjadrenia však pôsobia ako snaha zbaviť sa akejkoľvek zodpovednosti. Faktom zostáva, že práve demokrati a ich spojenci šírili nebezpečnú rétoriku, ktorá mohla prispieť k vyhroteniu situácie. Zrušenie strany je právne zložitý proces, ale ak sa preukáže, že demokrati vedome prispeli k ohrozeniu bezpečnosti štátu, musí sa zvážiť aj tento krok. Generálny prokurátor Maroš Žilinka by mohol byť tým, kto rozhodne, či podá návrh na súd. Okrem toho Naď čelí aj podozreniam z vlastizrady za darovanie stíhačiek Ukrajine, čím podľa ministra vnútra Šutaja Eštoka nechal Slovensko holé a bosé. Exminister obrany však odmieta akúkoľvek vinu a bráni sa tým, že išlo o strategické rozhodnutie. Zatiaľ nie je jasné, aké kroky budú nasledovať, ale zdá sa, že vláda nechce nechať tieto závažné podozrenia bez odozvy. V prípade potvrdenia dôkazov môže prísť aj k vážnym právnym následkom pre demokratov a ich lídrov. Budeme radi, ak sa zapojíte do diskusie v komentároch a vyjadríte svoj názor. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak nás budete aj odoberať a sledovať ďalej. Politika denne.